Priatelia, tak ako Janko povedal, pred 7 rokmi boli zavraždení Ján Kuciak a Martina Kušnírova. Pred 7 rokmi sa konali zhromaždenia, nekonali sa len v Bratislave a v Košiciach, ale konali sa po celom Slovensku a konali sa aj v zahraničí. Pred 7 rokmi bol premiérom Robert Fico. A jediná obeť, ktorú Robert Fico dokázal identifikovať tejto dvojnásobnej vraždy, bol on sám. Prešlo 7 rokov a Robert Fico je opäť premiérom. Opäť sa konajú zhromaždenia, opäť nielen v Bratislave, ale v Košiciach, ale aj po celom Slovensku a v zahraničí. Ale niečo sa zmenilo. Zmenilo sa napríklad to, že dnes Robert Fico bude rozprávať na takej konferencii americkej, sa volá, že CPAC. Je to konferencia, ktorá je údajne konzervatívna, ale ja som presvedčený, že to nie sú konzervatívci. Na tejto konferencii včera napríklad Elon Musk mával motorovou pilou a Steve Bannon na nej hajloval na pódiu. A čo urobil Robert Fico? No Robert Fico sa s tým Elonom Muskom stretol a hoci v roku 2016 budoval hrádzu proti extrémizmu, dnes na tejto konferencii vystúpi. Robert Fico totiž rozpráva o liberálnych fašistoch, ale kto je tam tiež na tej konferencii? No, je tam napríklad Milan Uhrík, tam je z Republiky. A to nie je náhoda, že tam stretávajú takíto ľudia, lebo práve to je svet Roberta Fica. Uhrík a Trump a Vladimír Putin. Ja som presvedčený, že Smer je dnes skrajne pravicová strana, že Robert Fico predstavuje ohrozenie bezpečnostných záujmov Slovenska. Som o tom pevne presvedčený. A Robert Fico hovorí, že svet sa zmenil, že nás čakajú ťažké a hrozné časy. A to je pravda, ale prečo? Je to práve kvôli takým ľuďom, s akými sa Robert Fico stretáva. Chcete príklad? Donald Trump rokuje o Ukrajine. Ale s kým? S Vladimírom Putinom? Rokuje o Ukrajine s masovým vrahom, ale nerokuje o Ukrajine s Ukrajincami a ani s Európou. Rokuje o tom, akú časť tej Ukrajiny si Putin nechá. Rokuje o tom, čo dostane Putin za to, že začal krvavú vojnu. A čo na to Robert Fico? Robert Fico hovorí, že nič sa nedá robiť, takto to teraz bude, taká bude doba. Tak ja sa pýtam Roberta Fica. Predstavte si, pán premiér, že nás niekto napadne tak ako Ukrajinu. A predstavte si, že potom zásadnú mocnosti a rozhodnú o tom, ako to bude. Tak ako na Ukrajine. Rozhodnú o nás bez nás, tak ja sa pýtam, že akej časti Slovenska ste pripravení sa vzdať? Že bude to iba pohumenné, alebo to je po Košice, alebo až po Liptovský Mikuláš? Veď toto povedzte svojim voličom, že koľko Slovenska odovzdáte, lebo toto znamená vaša zahraničná politika. Pred 7 rokmi zavraždili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovu. A nie preto, že by robili niečo nezákonné alebo niečo zlé, ale preto, že tu vtedy Robert Fico vytvoril takéto podmienky. Pred 7 rokmi to tak bolo a tá doba je tu opäť, ale v niečom je to predsa len iné. Viete, v čom to je iné? Je to iné v tom, že sme tu my, ktorí chceme moderné, demokratické a európske Slovensko, sú nás plné námestia a nikam neodchádzame. Ďakujem vám veľmi pekne.
Samo, vďaka. Priateľ,